Tak, je to tvoje, Adela, môžeš. Kofola on air sa skončila, víťazkou je Jamelia. No dobrý deň prajeme, pozdravujeme vás z Fan Fatalu, začíname, teraz skončíme o hodinu a medzi tým sa budeme rozprávať. Veľa sa budeme rozprávať s našim dnešným hosťom, najprv sa predstavíme teda my, Karol a Adela Zdravia a vítame v štúdiu Fan Rádia ministra zdravotníctva Slovenskej republiky, pána Rudolfa Zajaca. Dobrý deň. Dobrý deň. 6. júna som prestal fajčiť, dneska máme myslím 4. apríla. Tak potrebujeme ešte 2 dní a 2 mesiace a bude to rok. Zaspával som všade. Zhodou okolností bola rada ministrov Európy, to je ešte viac ako Európskej únie, lebo tam sú aj tam 45 krajín. Keď sa preberali v Norsku, keď sa preberali tie najzávažnejšie veci európskeho zdravotníctva, tak ja som ich spokojne odspal. Takže nemáte žiadne iné zlozvyky? Viete, to by sme sa tak mohli o tom porozprávať. Ja o mojich zlozvykoch, to si potom vyžiadajte od šéfa ešte 2 hodiny navyše, no strašne veľa zlozvykov mám. Tak dajme taký nejaký hlavný, alebo 2. Vždy musím mať pravdu. Áno? Áno, poznám len 2 články. Článok 1, môjho zákonníka je, mám pravdu. Článok 2, ak nemám pravdu, platí článok 1. Som hašterivý. Dobre, ďalej. Nedovolím mojim deťom to, čo by oni chceli. Poďme sa ešte vrátiť k tomu zdraviu a zdraviu tohto národa. Ja som veľký optimista, čo sa týka našeho vývoja. Slovensko pôjde pekne dopredu. My samozrejme sme naučení na seba nadávať. Stále frfleme, stále sme s niečím nespokojení, stále do niečoho vrtame a stále ohovárame a stále sa podceňujeme. To sme my, ale naši mladí už idú svojou cestou a ja som strašne šťastný, že tá cesta bude dobrá. Inak sa chcem pochváliť, aby sme aj my trošku prispeli môj rezort k zdravej výžive, tak dokončíme projekt fortifikácie múky kyselinou listovou. Budeme pridávať do múky kyselinu listovú, čo jeden zo skupiny B vitamínov. Vymyslel to doktor Bukovský a tak sa zdá, že sa to podarí aj urobiť. A čo z toho budeme mať? Kyselinu listovú v sebe a budeme zdravší. Na kile to bude stať 20 halierov. Ako zvládate to, že ste nie úplne najobľúbenejší? Ja nie som úplne najobľúbenejší. Ja im vám to nepovedali, ono. Prvý raz. Tak šuška sa trošku, ale nie, vy ste super, ako máte pravdu, hlavne to je dôležité. Teraz ste ma zaskočili, som na rozpakoch. Je ich maličko, sú asi 2. Neviem, či by som nemazal aj hlavného hygienika, došiel vám vírus. Došiel nám, ale on nám chodí veľmi často. Je to v podstate jeden z mála takých spoľahlivých, zodpovedných, vždy sa objavujúcich. Ako to teda vy, ako človek, ako Rudolf Zajac, zvládate, že sú voči vám často aj kritiky a že práve vy robíte tie nepopulárne kroky, ktoré sú potom voči vám takto nejako ostro riešené? Tak sú 2 verzie. Jedna verzia hovorí, že hneď po takej kritike sa idem vyplatať do kuta, vyplakať ako... Ale naozaj vážne, znášam to dobre. Ja som bojový typ. Ja som kedysi o sebe povedal, že som zajac s buldočou povahou. Dobre. A dokonca by som povedal, čím viacej sa ozýva kritika, ja skúmam, či je oprávnená vec. Strašne veľa rozumných nápadov som počul. Osobná kritika, pokiaľ je naozaj že hlúpa a pomílená a len aby ublížila, tak ťažko sa s tým človek vyrovná, ale keďže ste zajac s buldočou povahou, tak dá sa to nejako prežuť s tými hryzákmi. Ja samozrejme potom seknem tiež a to sú také tie moje bonmoty, ktoré potom v parlamente sem tam počuť. Máte zrnko múdrosti nejaké? 2 som už získal. Dobre, blahoželáme. A o 3 som veľmi, veľmi ašpiroval. Dnes je všetko možné. Bože môj, to dnes ľudia vedia také mimikry urobiť, že opití vyzerajú jak triezvi a triezvi vyzerajú jak opití a všetci vyzerajú jak politici, takže... Hudbu počúvate? Ale tak to som donútený, lebo mladší bubeník. A normálne hrá v nejakej kapele, alebo len tak? Mali kapelu, teraz mali nejaké problémy s očami, tak sme mu kúpili také simulátory elektronické, celkom zaujímavá vec je to. Teraz doma bubne, nikto to nepočúva, len v slúchatkách. Čakám to, čo on počúva, to ja nemôžem počúvať. Ja som vždy vyrastal pri takých nemožných. Keď ten starší, ten mal 26, bol v takom veku toho teenagera, tak strašne behal ten Nirvana. A to bolo úplne na samovraždu. Cohen, ale to bolo. To bolo na samovraždu. Cohen? Áno. A tento, čo počúva, to už vôbec nikto nemôže počúvať. A to je nejaký metal, alebo? Ale nie, to sú také... Ja potom nevyznám. Naposledy som mal amerického Stafforda. To mi potom opíšete. To je Pitbull Terrier. Aha. Čiže aký pes, taký pán v podstate, tam to sedí. Áno, dobre, on sa nás vybral. Naozaj sex je vždy zdravý, dokonca riaditeľ súkromnej nemocnice Šiaci kardiológ hovorí, že pri sexe sa tvorí koenzym Q a to stojí okolo 800 korún.
profesionálne názvy nebudem hovoriť, takže prosím, sexujte a nemusíte si kupovať koenzym Q. Dobre, ja si myslím, že týmto by sme to mohli aj uzavrieť. Neviem, že ktorý mail by sme odmenili, či vás nejaký zaujal najviac, alebo Ten, čo mi najviac nadával, to znamená... Ale tam boli iné, tie som ešte neprečítala. Tam je veľa výťazov. Nájdete tým, čo najviac nadával a tomu pošlite Moment. veľkú cenu. Tak moment. Nech ukážeme, že sme aj veľkorysi. Dobre, takže tomuto pánovi posielame cenu. Vám, pán minister, prajeme teda veľa psychického zdravia, aby ste nezačali fajčiť, možno aj pri tej príležitosti. A čo by ste ešte chceli, aby sme vám popriali? Vyberte si. A zdravie. Zdravie, dobre. Áno. Takže veľa zdravia, veľa pohody. I tú peknú nedeľu. Trošku vám ešte pokazím Ďakujem. celú túto reláciu o zdraví. No, A ja mám takého kolegu bývalého, ktorý mi vždy hovoril na Nový rok, že pán riaditeľ alebo pán minister v tejto chvíli jedno, želám vám veľa šťastia. Hovorím, a čo zdravie, než hovorí nie, lebo aj tí na Titaniku boli zdraví. Áno. Takže želajme si šťastia a želajme si lásku a to zdravie a to všetko ostatné príde. šťastie poprajem ministrovi šťastia, keď to bude, ak raz taký nejaký bude. Pozdravujú vás aj Karol a Adela, toto bol Fan Fatal, minister zdravotníctva Rudolf Zajac a prajeme ešte peknú nedeľu. Dovidenia. Dovidenia. Dobrý deň. Aj vás, pán minister. Práve sme to hovorili hodinu, že na hovno, ale mám hovoriť na právo. Adela, dáme vás. Ďakujem pekne. Ja ďakujem, ale to veľmi fajn. Ďakujem. Možno sa vidíme potom v papírničke. Dovidenia.